túto chvíľu som práve zradil svojho teammatea. No ale, ako som sa sem vôbec dostal? Celé to začalo tým, keď som bol pozvaný na host SMP. Anarchy server, kde funguje lifesteal. Čo znamená, že keď niekoho zabijem, tak získam jeho život. Server je otvorený iba na 7 dní. Takže sa rovno poďme pozrieť na jeho začiatok. No a takto máme prvý deň. Na začiatku ktorého sme sa spavnuli v takejto krabici z Borderu. Aby nám majiteľ zahájil otvorenie servera. Chcem vás historicky privítať na prvej season host SMP. Následne nás majiteľ oboznámil s pravidlami serveru a potom sa každý dal do oddielného voicu so svojím teammateom. OK, takže náš plán je hneď zo začiatku ísť do viličky, konkrétne do kovárne. A už sa to začalo, let's go! OK. Plán je jasný, hej. Chápeme sa. Plán je jasný. Hlavne do kovárne hneď. Hej, ne, Kubo, rýchle, skús aspoň dačo vybrať, Bum. Ne, rýchle? Nemám nič, kámo, on to všetko vybral. On to všetko, kámo, to je taký skiviďák. Pomaranč, tak idem teda za tebou a poďme niekam ďalej, hej. Jo, tu sú ešte domy. Tu je ešte dobrý dom. Hej, aj tu je jeden, počkať, myslím, že toto je tiež good dom. Let's go, mám tiež nejaké jedlo, emeraldy, nice. Dobre, to je ďalší dom, jablka také. Máš tam pre mňa postel, hej? Mám. OK, tak poď, ramujme. Len ako sme vylútili díl, tak sme sa vybrali čo najďalej odtiaľ, aby sme si získali nejaké základné nástroje. OK, po mne ide ten drown, pozor. Tu je on, help, kamo. OK, ja si tiež vykraftím stoneový pickaxe. Môžeme ináč tu svoj posteľ ešte, pre istotku. Ajajaj. No a keď Kuba Ševčo prišiel o svoj prvý život, tak sme sa vydali ďalej hľadať nejakú kejvku. Yes, tam je Luka, tam sa rysuje Luka. Yes. OK, kamo, let's go, konečne pekná kejvka. Tak počkať, vykraftíme si tu asi nejaké torčky. Naspavíme si tu spawn point, kamo. Hej, dobrý nápad. Ja už som si nastavil, nice. Ale ja aj tak nezomrem. Akože ja sa tiež moc nebojím toho, že zomrem, plus sme tu dvaja. Toto, čo sme teraz povedali, si prosím dobre zapamätajte. OK, nice, okay. Kamo, ďalší, pozor. Kamo, ne. Ne, kamo. Aj mňa zabije, ne. Počkať, my sme prišli o tie životy vlastne. Mám o srdiečko menej. A ja, ne. Ešte skús ty ho trošku dohyt. Ne. Zabil som. GG. Wait, what? Ty si zničil moju posteľ? Čo? Ne? No a tak zatiaľ, čo Pomaranč preskúmaval hlbšie kejvku, ja som sa musel trepať cez polku mapy, iba aby som sa tam späť dostal. Ja si vykraftím aspoň bodky, nech mám aspoň nejaký armor. Yes, irony, let's go. Yes, idem si vypiec tu tie ironníky. What? Čo? Ja som v tom onom. Tá štruktúra. Trial Chambers? Hej. Hell no. Tým ako Pomaranč odhalil túto nebezpečnú štruktúru, tak sa nám vyskytol nový problém. Keďže v tejto štruktúre sa okrem užitočného lootu nachádza aj kľúč k najsilnejšej zbrani v Minecrafte. A to je mace. Ale keďže sme nechceli, aby sa dostalo do rúk napríklad niekomu ako Kuba Ševčo, tak som sa za mojím teammateom čo najskôr vydal. Ja som pri vchode do trialu, v podstate. Tu si, yes, poď. Pomaranč, let's go. Keď sme sa ku sebe konečne dostali, tak sme si vypiekli nejaké irony aspoň na full armor. A potom sme šli preskúmať Trial Chambers. Tuto bohužiaľ musel Pomaranč odísť, takže to dostalo iba na mne. Alebo teda, skoro. OK, tak čau. OK, tak čauko Pomaranč. Po mne tu všetci idú. Ne! V túto chvíľu som už mal naozaj málo životov. Preto som sa dohodol s jedným hráčom, ktorý sa nachádzal obďaleč, že mi pomôže a ja ho za to nechám preskúmať so mnou Trial Chambers. Jo, dík. No, ak by si mi vedel, proste tam dole mám veci a ja ich potrebujem proste získať, chápeš? Kde? Tady dole? Áno, tam dole. Tam dole, keď pôjdeš dopredu, tak tam proste... Nejaké som ti zobral. Jo, dík. Máš všetko, hej? Artíku. Jo. Na. Jo, dík. No a následujúcu polhodinu sme iba zbierali kľúče a otvárali volty, aby nám padol nejaký dobrý loot. Taktiež sa mi podarilo získať nejaké bonusové životy, takže to so mnou vyzeralo celkom dobre. To sa však nedal povedať o mojom teammateovi, keďže na druhý deň som sa s ním rozhodol stretnúť. No a bol na tom so životami veľmi zle. Ja ťa vidím, vole. What? Jak som mohol stať? Jak ma mohol trafiť asi že 20 blokov?
Wait, koľko máš teraz? Jedno srdiečko. GG. Ja počkaj, vlastne dostanem ban. Vidím tvoj nick. Počkať, ja ti pôjdem po tie veci, okej? Pôjdem ti po tie veci. Ja budem mať ban? Preboha. Počkať, pomaranč, vezmi si toto. Ježišmaria, ja budem mať ban. Hej, tu máš nejaké veci, hej? Hej. Aha, vidím ho. A ja nemám tie svoje veci, ja tam mám len tie tvoje. Aha, vidím, tu sú tie tvoje veci, počkať, ja zabijem toho skeletu. Aha, dobre, zabij ho, rýchlo. Zabijam, chill, zabil som ho. No ale zatiaľ, čo som si zariadzoval dočasnú bejsku, tak mi napísal TV Patrik, aby som mu šiel ohodnotiť radnicu na spawne. OK, Patrik, som tu. Čau. No, chcem po tebe, aby si mi ohodnotil moju stavbu. OK, takto zvonka to je celkom good. Keď sa... Možno by som tú cestičku, tá cesta je mega otravná, kámo. Tá cesta, tomu moc veľa bodov nedávam, hej. OK, vnútri je to mega pekné. Hej, vnútri je to pekné. Zvonka mi to príde také, že... Not bad. Ale nevyzerá to až tak dobre zvonka ako zvnútra, hej. Ale inak akože fajné. No a keď som ohodnotil tú stavbu, tak ma napadla ešte jedna vec, na ktorú by som sa mohol Patrika spýtať. Ináč, Patrik. Áno. Môj teammate má momentálne, že jedno hápko. Je nejaká možnosť, aby som od teba odkúpil hápko? Hej, je. Čo za to chceš? Vieš čo? Môžem ti dať diamant. Je to dosť pre teba, lebo mám iba 2. Hej, vieš čo? Je to dosť? Dohodneme sa tak, že ja ti dám ešte 5 hápok a ty mi za to zoženieš ten jeden netherite. OK. Tak ja ti teda veľmi pekne ďakujem. Radosť obchodovať. Jo. Áno, presne tak. Ďakujem. A pekná radnica. 10 z 10. Zmenil som názor, hej? OK, pomaranč. Ty si tu zakopaný? Alebo jak to? Hej, zakopal som sa. OK. Mám jedno. Jak teda, ak spadnem dole, keď pustím shift, tak reálne som mŕtvý a mám ban. Mám pre teba takú veľmi, ale že extrémne dobrú správu. Vieš, čo je toto? Hej, to je srdiečko. Presne tak. A vieš, koľko ich mám? 1. 8. Ale podmienka je, že musíme do konca tejto prvej season, čiže do konca týždňa, mu dať jeden netherite. Ináč Patrik mi teraz písal do MSG, že či nechceme tým s ním. A Patrik je admin. Neviem, akože znie to ako celkom lákavá ponuka. Už sme ťa očakávali, TV Patrik. Zešli sme sa tu, aby sme prebrali tvoju ponuku, že by si sa pridal ku nám do tímu. Takže my sme zatiaľ v tíme iba 2, čiže tretí člen by sa nám celkom hodil. Si nejak nadpriemerný v PvPčku? Asi bych si tak skočil nazval. Ešte môžeme spraviť také, že pôjdeš najprv s pomarančom Sword, čo ja viem, potom so mnou X, hej. A my porovnáme proste s pomarančom, že nakoľko si dobrý a podľa toho sa rozhodneme, hej? Pomaranč, súhlasíš? Patrik, súhlasíš? Jo. Súhlasím. OK, nice. Tak teda, môžeme ísť na to. Poďte na to. Som teraz nehral. Dobre, poďte, to dáte. Neviem síce kto z vás, ale OK. Takže náhodou zatiaľ sa mi to celkom pozdáva. Pekne. Bum, OK. Aj. OK, pomaranč, koľko si mal HP? Bez jabka teraz. 4. OK. No povedz, keď môžeme. Dobre, môžeme ísť na to. OK, mne príde, že ja moc neskoro skáčem na tento. OK, prvé jabko. Si môžem dať ja s tebou Artvik, že či som sa zlepšil v Exke dneska. OK. Nakoniec sme Patrika však prijali. A hneď následujúci deň sme sa s ním a taktiež s ostatnými členmi serveru stretli na voľbách starosty. Môžem? Yes. OK, takže chcem vás privítať na historicky prvých voľbách a keďže ešte... Kamošča,
Kto z vás každý má záujem o kandidovanie na prezidentu? Ja. Áno. Len ty. Ja. Vintor. Ja vyhrám. No a keďže bol Kubo momentálne asi najmocnejší hráč na serveri, a Vintor úplný debil. OK. A Vintor momentálne jeden z najslabších, tak Kubo logicky vyhral. Teraz, keďže už je druhý deň a niektorí už majú netherity a také veci, tak musíme my ako tým zabrať. Takže rozdelil by som sa teraz, aby sme nejak získavali teda z nedru, čo potrebujeme tak na poušny, hej, nejaké netherwarty a blaze rody. Čiže niektorí by mohli ísť teda do nedru. A samozrejme aj diamanty budeme potrebovať. No však hej, hovorím. Okay, no tak ja tie diamanty čo teda. Tie diamanty, OK. A my s Patrikom teda pôjdeme do nedru. Potom som šiel ku ruined portálu, ktorý sa nachádzal obďaleč, aby som naťažil nejaké obsidiany na nether portál. Máte ináč niekto flint and steel? Ja to už nemám. Dobre. OK, pomaranč, my ideme do nedru, hej? OK, dobre. Dobre, a ty choď teda ťažiť tie diamanty, yes. Nice. Ja mám 99 odberateľov. Tak ten spawn není úplne najlepší. A počkaj, ja potrebujem nejakú zlatú vec vlastne. Počkaj, tak ja si vykraftím zlaté bodky. V túto chvíľu taktiež Pomaranč streamoval. A na tomto streame sa mu podarilo prekonať jeden veľký milník. Jo, ľudia, máme z toho odberateľ, kámo. Let's go, Pomaranč! Taktiež sa cez neho na server napojil nový člen. A na toho prosím nezabúdajte. Našiel som Bastion, guys. Let's go. Mám Bastion. Nice. Hej, Bastion. A ja tú čestku budem vyberať z dola, nech. Sweeping edge. OK, nič dobré, jedine tak bone bloky. Ja mám Fortune 3. Guys, ja som získal Fortune 3 dia pickaxe. No a tak nejak sme strávili zvyšok tretieho dňa. Ja som ďalej preskúmaval Bastion a taktiež zvyšok nedru. TV Patrik ťažil netherity a Pomaranč zase diamanty. No a na konci tohto dňa sme sa všetci spokojne odpojili. To som však ešte nevedel, že keď sa tam na budúce napojím, tak mu bude čakať naozaj nepríjemné prekvapenie. Zistil som totiž, že si Pomaranča a TV Patrika zavolal spomínaný nový člen. A keď to najmenej čakali, tak ich zabil. Počkať, ako vás zabil? Však on nemá také dobré veci, či? No už má. Už má? Čo má? Dia? Full dia? No všetko od nás má. Aj ti netherity, aj diamanty pomarančové? Hej. Kámo. OK, vidím ho. Veď som dober, lebo on má reálne, že moje veci. Ale on je good, guys, to som cooked. Ja nejsem až taký dobrý ako on. On má X-ku, GG. V túto chvíľu sme zomreli už všetci traja, pretože som si neuvedomil, že mojich teammateov viackrát zabil a tým pádom ma prevyšoval v životoch. No ale vzdal som sa? Nie. Nie po mne, guys. To sú moje posledné veci proste. Kamo, on mal štít, to som cooked. OK, musím dávať pozor, nech nehitnem teba. Potom. Viete problém, ja som mu dal už 5 kritikálov. No a on stále, ibaže, lebo on má naše hápka. On má extrémne veľa našich hápok. Nepoužite. Vieš čo, použijem to, hej. Nepoužite. Daj si ho. Dal som si ho. Ja ti idem pomôcť, ja ti už idem pomôcť. OK. On bude utekať do kritikálov. OK, fajtím ho. On ak vás zabije, tak ja som... Áno. Idem po ňom. Všade. Nice. Je cooked, kamarád. OK, on sa uhasil, GG. Nice, dal som jeden critical. Ale jeho sám nedám. Ja som cooked. No proste, daj všetky svoje skilly, kam do toho fakt. A to je impossible. Kamo, lebo on má extrémne veľa hapek. Ja som mega low. Guys, pomôžete mi? Aha, ono ho to zase kiklo, alebo čo sa stalo? Patrik. Fredka má anti-cheat, obidve to nahlasili. Takže pokiaľ ste to nepochopili, tak celý tento čas sme bojovali proti nejakému hackerovi. Samozrejme však dostal ban a potom sme si jeho srdíčka medzi sebou rozdelili. OK, nice, tak každý teda teraz by sme mali mať. No a keďže nás ten fight zdržal, tak hneď na 5. deň sme sa vydali stavať našu novú bejsku. Ja ťa to vidím. Čauko. Nezačal si ešte stavať bejsku však.
Nie. Nie, okej, počkal si na nás. Následne sme taktiež našli dobré miesto pod oceánom. Tak sme sa tam rovno začali kopať. Vieš čo, ja tu položím takto pec a dám si tam vypekať, chápeš, irony proste, nech toto. Nech tu máme svetlo. Nice, kámo, to z toho bude toľko goldov. Čo potrebujeme, tak sú jabka, ale tie asi získame tak na najvyš z villagerov. With what? Pomaranč? Ja sa bojím. Pomoc. Prečo? Čo? Lebo Kubo sa mi vyhrá, že pokiaľ mu nepoviem, že kde máte basecamp, no tak ma zabije. Aha. Týmto nás Kuba Ševčo všetkých dostal do pasce. Takže nám nezostávalo nič iné než to, aby sa Pomaranč odpojil. Zatiaľ čo my s Patrikom sme čo najskôr opustili bejsku. Vtedy sme si uvedomili, že už nemôžeme viac odkladať získanie lepšieho gíru. No ale keďže mal Pomaranč všetky naše diamanty, tak sme sa museli vrhnúť na ďalšie ťaženie. Diamanty. Dia? Máš? Ukáž? Veď môžem vyťažiť? Tak ja idem teda vyťažiť. OK, mám z toho 19 diamantov, to je celkom fajnovka. Ja mám teraz 48. OK, teraz budem mať 14. OK, našiel som náš diamanty, let's go. Nice, vyťažím. Mám ich vyťažiť? No, už som vyťažil. Že sa tam nezadusím? Oceán. No, tuto, počkať, aha, tak nezadusím, OK, som tu, nice. Ale ja nechápem reálne, prečo sa to tak zle s ním vyvinulo reálne. Akože, reálne on si to celé začal, on sa začal vyhrávať Pomarančovi. No a tým, že sa vyhráže Pomarančovi, tak samozrejme má problém aj s nami. Tým pádom sme si zostavili plán spočívajúci z dvoch bodov. Prvým bolo získanie full netherite pre obidvoch. A druhým bolo ísť do endu a získať mi elitru, keďže Patrik už jednu má. No ale keďže netherity sme už mali, tak sme neotáľali a rovno išli vypiecť. OK, ale ja by som teraz toto šiel odložiť všetko do ender chesty, vieš kde je najbližšia? OK, Patrik, a ja už vidím teda pomaličky radnicu, takže sme teda na spawne. Ja, sme tady. OK, tak ja si teda stornem do tej ender chesty toto. Tie veci. Počkej, tady je písek, skús nájsť písek a tam najdeš toto. Sugarcane. Jo, trochu. Ty nemáš elitru, to je nejhorší. Budeme muset buď získat elitru, nebo ti ju budu muset dát. OK. A teraz vykraftím teda ten enchanták, takže... Keďže sme však ešte potrebovali bookshelfy, tak sme nasledujúcu pol hodinu venovali získaniu kože a sugarcaneu na vykreftenie kníh, ktoré sú potrebné na samotné bookshelfy. Takže mám Protection 3 leginy a Protection 3 Unbreaking 3 boty. Tak dám si Unbreaking 3 na helmu. A prosím teraz začať dobre načas spojiť. Yes, Protection 3, let's go! Ja som dostal načas spojiť Protection 3, Thorns 2 a Unbreaking 3. Dík. Nakoniec sa mi podarilo získať Protection aj na helmu. Takže už zostávala iba jedna vec na dokončenie armoru. Full netherite, ľudia. Máme veľký problém. Problémom bolo, že na to, aby sme sa dostali do endu, tak sme potrebovali ender eyes, na ktoré nám však chýbal blaze powder. Ale si najprv teda pôjdem odložiť toto do ender chestky moje zvyšné veci. Hej, ja zabijem Gasta. Abo ty zabijaj Gasta a ja poletím do fortresky najbližšie. Aha, je tu niekde fortreska? Kamo, sa skoro padlo do lavy. What the hell, kámo, čo ja robím? OK, už po mne ide, kámo, ten blaze. OK, nice, Gast. Yes. Je úplne nad zemou ten Gast. Ja ho zabijem ešte mečom. Yes, ja to z neho mám. Let's go. Mám ten Gast tier. Keďže sme už mali všetko, čo sme potrebovali, tak sme sa rovno vydali hľadať Stronghold. A 7. deň sme začali v ende. OK, nice. Tak poďme na to. OK, nice. Jeden mám zničený. Ja zatiaľ zahasím tie ohňa a nech tu môžeme proste toto. Počkať na toho draka. OK, nice. Tak toto bude mega rýchla akcia. Prosím. Please? Yes! Yes! Let's go. Hneď potom, ako sme zabili nami vyvolaného draka, tak sme sa vydali hľadať elitru, po ktorú sme si sem vlastne prišli. No po asi pol hodine hľadania End City sa nám ho konečne podarilo nájsť a bola tam dokonca aj loď.
ku ktorej sme sa však najprv potrebovali dostať. Mám znižiť tú ender chestku. Hej, Silktačo. A OK? Ešte vyššie. Ne. OK, A ty si dal tu presne. som tu. A tu je naša krásavica. Elytra. Let's go, kámo. Protection 3. Protection 3. Fortune 3, Efficiency 5, Diamond. Ty kokos. To je mega, keď sa Protection dá do Netherite. No. Ale po ceste späť ku portálu sa mi stal taký menší fail. What? Našťastie som si však rýchlo získal svoje veci späť. A keďže sme už mali v podstate vymaxovaný gear, tak náš plán na tento posledný deň bolo prekúpiť Kubovú base. Čo to je? Kubová base bola zničená 2 dní dozadu. Ide si po vás. Tak som si zbalil svoje saky-paky a čo najskôr sa vydal na poskytnuté súradnice. OK ľudia, takže pomaličky by som sa mal toto približovať k tej baske a myslím, že som tu. OK, kámo, toto je mega rozgrifované. What? Čo sa tu stalo? Tak akože asi je pravda... Wait. Haló? Prišiel som sa tu iba pozrieť, lebo viem, že vy ste tu mali menšie problémy s tou baskou. Ale my spolu nemáme žiadne problémy, či? Tak máme. Wait. Tak toto si nerob prdel, kámo. To tak... Už nikomu neverím. Kámo, what? OK, tak ty máš fire respect. GG. What? Čo sa tu vôbec stalo? Kubo, chill. Nemám nič. Bol som napadnutý kopa hráčmi. What? Že ty si tu ten, ktorý napadá hráčov? Mal som zgrifovanú basku medzi tým časom, čo som bol preč. Ne. OK, ďalší to ten nice. Wait. Pohybujem sa. Ľudia, ja som cooked. Ne, ďalší totem, what? OK, Kubo, chill. No. Ja som tu neprišiel po problémy, hej. Vidím, že máš celkom dobrý gear, ale toto všetko, ale... Myslím si, že... Vedel by si mi, takto. Vedel by si mi aspoň prezradiť, kto to spravil a čo sa to vôbec stalo? Zopár hráčov mi gripovalo celú baseu. A nevieš, kto to bol? Kto bol ich veliteľ? No, prepovedne, moje možnosti, čo si ja myslím, je Patrik. Počkať, Patrik? Ne, však kámo, Patrik je môj teammate, my sa spolu vo všetkom radíme a tak. Nie. To by mi Patrik asi nespravil. Aj keď predvčerom večer bol dlho online. Že by to mohol byť on? Zostávalo mi posledných pár hodín SMPčka a musel som sa rýchle rozhodnúť, na koho strane vlastne som. Ochranka, odejď. Čau, Patrik. Čau, Arcviku. Jaké? To mi povedz ty, ako sa cítiš po tom, ako si zradil nielen mňa, ale aj viacerých ľudí na serveru, odbuchol si Kubový bejsku a ani si sa ku tomu riadne nepriznal? O čom mluvíš? Ty veľmi dobre vieš, o čom hovorím. Ty si bol ten, ktorý odbuchol Kubový bejsku, tak sa netvár, že o ničom nevieš. Ja o ničom ale fakt neviem. Vôbec, kámo. Počkej, dohodneme sa. Žiadne také. Toto je moja pomsta. Nebol si tu. No, jasne. Bol ja. Ale trebárs to, že Kubo potom nás chcel hantiť, kvôli tomu sa vyhrážal Pomarančovi, skoro ho zabil. Musel som sa Patrikovi pomstiť. No s jeho mejskou a vymaxovaným gírom ma napadala iba jedna možnosť, ako by som tento fight mohol vyhrať. Kamo, ja si musím rýchlo zapnúť texture pack. Počkaj. Yes. No poď teraz. Aj keď máš výhodu s mejskou, to mi je úplne momentálne urytí. Dobrá, tak poď sem.